V rámci našej školy sme privítali študentov zo Strednej zdravotníckej školy v Poprade, ktorí nám ukázali, ako správne poskytnúť prvú pomoc. Dozvedeli sme sa, ako robiť KPR, dýchanie z úst do úst, použitie defibrilátora a správne obväzovanie. Navyše, žiaci a ich učiteľka nám poskytli zaujímavý rozhovor. My sme dnes prišli k vám zo Strednej zdravotníckej školy v Poprade, kde vzdelávame 3 odbory. Prvý odbor je praktická sestra, denné štúdium. Máme aj odbor praktickej sestry, večerné štúdium a budúci školský rok otvárame aj odbor sanitár. Tak praktická sestra vykonáva niektoré činnosti samostatne a niektorých asistuje všeobecnej sestre. Naši žiaci študujú prvé 2 ročníky, viac menej majú veľmi veľa teoretických predmetov ako prípravu na povolanie. A 3., 4. ročník je zameraný na prax v nemocnici. To znamená, že chodia vykonávať praktické cvičenia 2 dní do týždňa v 3. ročníku a 3 dní do týždňa v 4. ročníku. Dnes sme prišli na túto školu ukázať žiakom prvú pomoc. My sme na našom stanovisku robili dusenie a zlomeniny a ostatné dievčatá mali KPR-ko, popáleniny, šok a krvácanie. Sme radi, že sme tu mohli zavítať, pretože aj my 2 žiačky tejto školy, tak sme radi, že sme tu mohli prísť, zavítať medzi našich mladších spolužiakov a odozdať im naše vedomosti.